Dobrý deň, rád by som vás privítal v mene požičovne Karavany Senec na tomto inštruktážnom videu, kde si ukážeme konkrétne tento Caravan Remorque Kylix 5 v modelovom prevedení roku 2026. Ku karavanu máme takýto klasický autokľúč, tam funguje v podstate klasicky: odomknete karaván, zamknete karaván, funguje to ale iba na túto podvozkovú časť. Na všetko ostatné funguje tento ďalší kľúč, ktorý tu je, čiže v podstate s tým si odomkneme aj tieto vstupné dvere, takto doprava. A tu na tých vstupných dverách máme klasicky zatemňovaciu roletku, hlavne na noc. Ďalej je tu táto vstupná sieťka, aby nám zabranilo vstupu hmyzu a komárom, muchám a teda podobne. Ukážeme si tento ovládací panel, ktorý nájdeme nad vstupnými dverami. Funguje následovne: zapneme si ho. A tu vidíme, že karavan je aktuálne pripojený na 230, čiže sme pripojení do siete. Tuto táto ikonka, kde je zobrazený autokaraván so žiarovkou, tak to nám svieti vonkajšie svetlo tu v tejto časti vonku, čiže to si viete osvetliť vonkajšiu časť karavánu. A na to, aby fungovali batérie vodovodné, alebo respektíve aby išla voda v karavane, musíte si spustiť túto ikonku. Teraz je aj počuť, že sa systém tlakuje, čiže ono to chvíľku vydá taký zvuk, že sa ten systém proste natlakuje, a keď je natlakovaný, tak sú v podstate batérie pripravené k používaniu. A teraz si to môžeme vypnúť. Ďalej je tu takéto ičko, ktoré nám slúži na zobrazenie informácií na dobitie, povedzme, batérií. Tuto tá prvá časť je stav čistej vody, že tu máme aktuálne prázdnu, takže svieti to iba na červeno. Tieto ďalšie ikonky sú stav batérií, autobatérií a nadstavové časti, tie sú nabité naplno, čiže to je v poriadku. A tu nám ukazuje aj ikonu slnka. Tento karaván je vybavený aj solárnym panelom, čiže sa dobíja tá nadstavbová batéria aj zo slnka. A to nám signalizuje v podstate táto ikona, že nám dobíja. Ďalej, čo sa týka svetiel, tak tie fungujú na takom princípe, že tu si zapíname jednotlivé okruhy. Sú tam čísla 1, 2, 3. Treba to mať všetko v podstate pozapínané, aby nám fungovali tie svetelné okruhy. Táto trojka, tá nám funguje vyslovene na tieto horné ambientné osvetlenia všade, čiže tu si môžeme kľudne aj vypnúť, tá sa už nezapína nikde inde, iba tu. Ale tieto ďalšie okruhy, ako dvojka a jednotka, tak to máme rôzne časti v karavane. Tuto napríklad nám zhasla táto časť, túto dvojku si môžeme vypnúť, čiže jednotku vidíme, že máme túto časť a túto. Takisto horné svetla sa rozsvietili. Oni sa dajú ovládať každé aj samostatne, samozrejme. A teraz si to vieme vyskúšať. Tu je túto svetlo. Tu máme tu svetlo. A tam hore pri tých lampách sú vlastne svetlá tam. Dvojku máme tieto horné svetlá, takže opäť to funguje, že viete si aj tu zhasnúť týmto svetlom, alebo za týmto vypínačom. To isté platí aj tu, a takisto aj hen tam zadné svetlo si viete zhasnúť tým vypínačom. Kúrenie v karavane ovládame týmto ovládacím panelom. Funguje to tak, že stlačíme si ho, máme ho zapnutý, sú tam nastavené hodiny. Ďalej stlačíme a tu je ikona autokaravanu, to je v podstate zobrazenie toho samotného kúrenia, čiže opäť to stlačíme. Teraz je to na off, ale potočením
tohto kolieska si nastavíme v podstate požadovanú teplotu. Keď to stlačíme, tak sa to potvrdí a kúrenie sa spustí. Čiže na teraz si ho môžeme vypnúť. Vedľa ikonka je v podstate na teplú vodu. To opäť keď stlačíme, tak teraz je vypnutá, ale prvá poloha je Eco. Ďalej je to Hot a tretia je Boost. Funguje to tak, že Eco je v podstate taká klasická teplá voda, Hot je naozaj veľmi horúca a Boost je kvázi, že to zohrievanie teplej vody by išlo na plný výkon. Ďalej tu máme ešte rozfuk. V podstate si viete nastaviť sílu intenzity fúkania, rozfuku. Ten karaván má všade výduchy, aj tu z boku, tu sú, aj tam je rozfuk. V podstate všade je rozmiestnené výduchy toho teplého vzduchu kúrenia, čiže pomocou toho si nastavujete intenzitu toho rozfuku. Teraz si to opäť vypneme. A vypneme to opäť podržaním. Takto. Kúrenie viete ešte použiť ako alternatívu klimatizáciu. Ovládač nájdeme tu pri vstupných dverách a zapnete to klasicky tým tlačítkom on-off. Z móde si viete meniť mód fungovania klimatizácie. Teraz tu je vločka, takže je to chladenie, toto je sušenie, toto je len ventilátor a toto je v podstate kúrenie na spodu, je slniečko, čiže to je kúrenie. Takže ak ste pripojení na 230 v kempe alebo proste na svojom tom kempovacom mieste, tak viete použiť na kúrenie aj klimatizáciu. Ona je trošku hlučnejšia, nie je to také tiché ako to plynové kúrenie, ale počas dňa to nie je nejako vyrušujúce a viete si ušetriť plyn na ďalšie dni a viete použiť klimatizáciu v podstate na to kúrenie. Potom na noci to viete samozrejme vypnúť. V karavane máme niekoľko okien, sú tu takéto bočné okná, to máme také veľmi podobné na rovnaký princíp otvárania tu. Potom sú tu ešte také bočné, také menšie okná, to je v podstate tu hore a tuto v tejto zadnej spacej časti tam a tam. Môžeme si ukázať na tomto kuchynskom, ako funguje otváranie, čiže nie je tu žiadna poistka v tomto prípade, iba to takto potvoríme a okno otvoríme. Má to viacero takých háretovacích polôch na týchto bežcoch, čiže takto si to dáte do polohy, ktoré potrebujete. Nakoniec to funguje, teda zatváranie funguje tak, že to dáte úplne na koniec a vtedy to spustíte dole. Je tu taká možnosť aj takého kvázi mikrovetrania, to je keď je to v tejto stredovej polohe medzi tými dvoma časťami. To môžete použiť napríklad v noci, keď si chcete nejako trošku vetrať, aby vám sem išiel nejaký čerstvý vzduch vonku, čiže môžete si to nechať tak a potom zatvára sa okno až do tejto, teda až za túto druhú časť, hej, čiže až sem. Takisto to treba mať zatvorené aj za jazdy. A za jazdy nie ani v tom mikrovetraní, ale úplne takto zatiahnuté a zatvorené všetky tieto poistky. Okno je vybavené zatemňovacou roletou, čiže na noc si viete zatemniť, alebo keď máte okno otvorené cez deň, tak si viete dať túto sieťku proti hmyzom. Strešné okno funguje následovne, je tu takáto poistka, ktorú treba zatlačiť a vtedy ide táto páčka posunúť do rôznych polôh. Tuto máte jednu takú polohu, v ktorej to viete mať, potom viete ísť do tejto polohy, tam si to viete zaistiť ešte týmito poistkami. Keď to zdvihnete na obidvoch stranách, tak si to viete dať za tie poistky a je to kvázi jemne zaistené, že vám to nenadvihne vietor. Alebo potom je časť táto najväčšia, vtedy je to vetranie najväčšie
ale toto by som neodporúčal nechať v kempe nejako bez dozoru, že aby ste išli preč alebo podobne, lebo teraz je to veľmi vyklopené, jednak to môže byť háklivé na vietor, v podstate keby prišiel nejaký silný vietor, tak sa vám môže stať, že to okno môže poškodiť. Prípadne keby pršalo, tak vám tadiaľ to naprší na posteľ a to asi nikto nechce, takže okno nenechávať nejako bez dozoru. Tak toho viete zatvoriť opäť cez tú poisku, zatlačíte a teraz je zaistené. Tak toto treba opäť mať aj pri jazde, nie jazdiť s otvoreným oknom. Máte tu opäť zatemňovaciu sieťku, roletku a tu je sieťka proti hmyzom. Potom tu máme tieto bočné okná, kde si môžeme ukázať. Tam je taký iný ten aretovací systém, je tu v podstate takáto matka, ktoré keď si otvoríte to okno, tak tú matku si zatiahnete v polohe, v ktorej potrebujete a vtedy vám to drží v tej polohe. Čiže opäť si to môžete takto teraz zatiahnuť a okno je zatvorené. A také isté okno, ako sme si ukázali vzadu, je aj vpredu. Takisto je tu tento piestik s tou matkou na zaaretovanie polohy. Čiže toto funguje presne takisto. Opäť je vybavené zatemňovacou roletou a sieťkou proti hmyzu. Zatemnenie okien v tejto prednej časti, tejto kvázi kabíne auta funguje následovne. Je tu na to takýto posuvný systém a potiahnete to takto celé dozadu a tu vidíte, že to zacvakne za tento háčik, čiže takto máte zatenenú jednu časť, takisto sa spraví aj tá druhá a túto prednú časť si viete posunúť takto v roletke. Takto jedna druhá časť a teraz máte v podstate aj túto predné okno zatienené touto roletkou. Naspäť opäť to takto vyhaknete. Máte tu ešte jednu polohu, ak by ste chceli pozrieť von, alebo aby ste mali trošku viacej svetla. A potom naspäť sa to takto zroluje až úplne dole. Treba byť opatrný, je to taký ako keby papier, zvonku je taký pokovený, aby odrážal svetlo, ale znútra je to taký jemný papier, takže ak by ste do toho buchli, tak sa to rebrovanie pokazí a už to nebude dobre fungovať, čiže treba byť na to opatrný, takto sa to potom zaklopí naspäť až do tejto polohy, takto. Čiže takto funguje zatienenie na jednej aj druhej strane a teda aj vpredu. V kuchyni máme klasický plynový trojhorák. Funguje to následovne, v podstate tu sú otočné kolieska, ktorými púšťame plyn a tu je gombík na spustenie iskry, čiže potvoríme, hodíme iskru a už nám horí tento horák. Už nám horí tam ten, čiže takto si viete potom regulovať intenzitu klasicky ako na plynovom sporáku. Ďalej tu máme dres, ten je zakrytý takýmto krytom. Je to v podstate preto, aby ste mohli využiť trošku väčšiu časť tej pracovnej dosky, aby ste tu mohli niečo položiť, keď nepoužívate dres, ale kvázi keď si ho takto otvoríte, tak tu máte potom štandardný dres. Čo sa týka vybavenia karavanu, tak vo výbave Basic je len takéto veľmi jednoduché vybavenie. Je tu látková utierka, je tu papierová kuchynská rolka a je tu jar a húbka na riad. Ak by ste chceli výbavu štandard, tak tam potom sú aj kuchynské riady a kuchynské vybavenie. To tu máme takisto teraz v tomto prípade ukázané. Podrobný popis toho vybavenia vo výbave štandard máme ukázaný na webe pri rezerváciách, čiže tam si to viete pozrieť.
Chladičku v karavane máme umiestnenú tu pri vstupných dverách. Jej ovládanie funguje nasledovne, takto si to viete krátkym podržaním zapnúť. Teraz je to na automatickom fungovaní, keď tu svietí to Ačko. Ďalej to fungovanie, alebo teda prepínanie tých vstupov energii si viete spustiť tak, že podržíte toto tlačítko a teraz si viete prepnúť na jednotlivé fungovanie. Čiže toto je na 230, toto je na batériu nadstavbovú a toto je na plyn, čiže vie fungovať troma rôznymi spôsobmi. Keď to necháte na tom auto, tak je to také najistejšie, vždy si tá batéria vyberie, vždy si tá chladnička vyberie ten najhodnejší spôsob. Teraz posledne bliká intenzita chladenia, čiže to už nechám na vás, či to necháte na nejakej strednej hodnote, alebo to dáte naplno. Opäť to potvrdíme tým stredným gombikom. Čiže teraz to máme opäť na auto a ide to na 230, lebo máme pripojený karavan ku 230. Čo sa týka toho chladenia tej chladničky, nie je to taká klasická chladnička, ako ste zvyknutí doma. Táto má trošku pomalší nástup, čiže nemusíte mať strach, že je pokazená alebo čokoľvek, keď ju zapnete v kempe a vonku je 30 stupňov plus, tak bude naozaj chvíľku trvať, kým tá chladnička začne chladiť. Môže to byť kľudne pol hodina, úplne plný chlad, ktorý je tam nastavený, môže dosiahnuť až naozaj po nejakej dobe, čiže nepanikárte, že za pol hodinu nie je v tom nič studené. Odporúčam, keď sa budete baliť povedzme na cestu, zoberte si chladné veci, chladné jedlo v podstate zo svojej chladničky doma alebo už z obchodu. Keď si to hodíte rovno tam, tak aj tej chladničke trošku pomôžete s tým nábehom a bude mať v podstate chlad už tých potravín. Otvára sa takto. Tu hore máte mraziacu časť. A tu sú klasické poličky. Tu sú dverové poličky, k tým len poviem toľko, že samozrejme keď stojíte v kempe, tak môžete mať veci uložené aj tu, ale na cestu neodporúčam sem dávať nič ťažké ako ja neviem kečup alebo ja neviem plechovky alebo čokoľvek ťažké, lebo tie poličky sú veľmi z takého tenkého plastu a je to takmer so 100% istotou, ak pôjdete na jazdu s tým, že tu necháte niečo ťažké, tak sa to tu zlomí a potom musíme v podstate vymieňať alebo kupovať takú poličku, ktorá nie je úplne najlacnejšia, cena je asi 20 alebo 25 eur u predajcov, hej, čiže určite na jazdu tam nič nedávať. A tuto dole ešte si môžeme ukázať takýto šuflík, kde si takisto môžete dať čokoľvek do chladničky. Takže tá chladnička je naozaj veľmi objemná a super veľkosť má na to, že je teda umiestnená v karavane. Vysvetlíme si fungovanie toalety. Je teda v tejto kúpeľňovej časti. Táto samotná doska sa dá takto potočiť, čiže viete si to natočiť, ako budete potrebovať alebo chcieť. V tejto skrinke nájdeme toaletný papier a nájdeme tu tablety do toalety. Si ukážeme, ako funguje, čiže vecko si otvoríme. A pred prvým použitím musíme vhodiť donútra tabletu. Tu je z boku taká klapka, ktorá funguje na otvorenie tejto klapky vnútri. Čiže tá sa nám otvorí a teraz vieme pred prvým použitím hodiť donútra túto tabletu. Tie tablety od nás zostávate vždy adekvátne k počtu nájmu. Čiže máte, buď sú to takéto gelové, alebo to bývajú sypke, záleží čo je aktuálne skladom. Čiže hodíte tam jednu tabletu, spláchnete toaletu, dáte tam tak odhadom pol litra alebo liter vody, aby bola tá tableta ponorená v tej vode. Ona sa vtedy aktivuje a v podstate začne rozpúšťať tie všetky objemy, alebo teda tie veci, ktoré do toalety bežne patria. Máme k tomu takéto špeciálne toaletné papiere,
ktoré sú určené do chemického WC. Nie je to taký klasický toaletný papier, tento sa ľahšie rozpúšťa a je teda určený priamo na to chemické WC. Ak by ste náhodou minuli ten papier, tak potom odporúčam v Kempe si kúpiť ďalší, ale vždy opäť ak sa snažíme dávať adekvátne množstvo aj toho toaletného papieru k počtu nájmom a nemali by ste to minúť, ale ak by sa to náhodou stalo, nedávajte tam obyčajný toaletný papier, ale v Kempe si kúpite na to určený toaletný papier. Tu ešte doplním, že treba vlastne povedať všetkým osobám používajúci karaván, aby naozaj nezabudli na to otvoriť tú klapku pred použitím, hlavne deti. Jasné, je to niečo nové, hej, deti prídu, otvoria vecko, spravia tam čo treba, ale treba im naozaj vysvetliť, dávať na nich pozor, aby tú klapku otvorili. Ak by sa tam vykonala potreba, keď je tá klapka tak zatvorená, môže sa stať to, že to proste obtečie celú tú kazetu, celý ten priestor kazety, ktorý si ukážeme potom zvonku, keď sa kazeta vyprázdňuje. A môže to tam zatiecť naozaj do rôznych častí, do medzipodlahy karavánu a čokoľvek, teda kdekoľvek, hej, čiže môže to spôsobiť naozaj nepríjemnosti do ďalších nájmov alebo do ďalších používaní, čiže to je veľmi dôležitá vec, nezabudnúť otvoriť tú klapku po použití, teda pred použitím, tak po použití vlastne potom spláchnuť a klapku môžete zatvoriť, aby vám nešli dovnútra nejaké pachy. Tá tableta vydrží v tom vecku kľudne aj 3 dní. Ak by ste náhodou nenaplnili tú tabletu skôr ako ubehnú nejaké 3 dní, tak dlhšie by som to tam asi aj nenechával, lebo potom už môže byť, že tá tableta nebude taká aktívna, nebude taká silná a môžu vám začať prenikať už aj nejaké pachy dovnútra, čiže dlhšie ako nejaké 3 dní by som to určite nenechával. Potom treba kazetu vyprázdniť a opäť celý ten postup tej ako keby prvej aktivácie tej kazety treba zopakovať, čiže opäť hodiť tú tabletu, dať tam trochu vody a tá kazeta je opäť pripravená na použitie. To vyprázdnenie tej kazety si ukážeme potom zvonku v ďalšej časti toho videa. Sprchu máme v podstate v tej časti, ako je WC, čiže už teraz vlastne stojíte vo vaničke sprchy. Sprcha je úplne klasický, tuto je taký magnetický držiak, ktorý si viete tú sprchu zaistiť, kde budete chcieť, v akej polohe. Klasická batéria, tu je vodovodná batéria, hej, čiže nič neobvyklé a všetko klasické. Tu aj takýto záves, ten je v podstate len tuto na tú kolajničku a slúži tu len preto, aby voda neprskala na tie dvere a aby to nezatieklo dovnútra do karavánu, v podstate tu dole, čiže tá voda stečie potom závesí do tej vaničky a tu už je to v pohode, tu si to viete potom po osprchovaní vyutierať, aby ste nestúpali do mokrého, keď by ste išli použiť toaletu. A ešte len doplním, svetlá do kúpeľne sú tuto v tejto časti. Toto je tu na také osvetlenie a toto je takéto horné a je tu ešte aj zásuvka na 230. Postele v karavane máme dve také hlavné, tu vzadu je 1 dvojka na spanie, tu hore máme 2 dvojku na spanie a vždy je k tomu rebrík, ktorý býva umiestnený tu hore, aby ste mohli ísť do kúpeľne alebo prípadne otvoriť túto skrinku, čiže tu by vám zavadzal, kebyže ho máte. Toto konkrétne je nachystané v balíku Premium, takže môžete aj vidieť, že vtedy sú tu aj prikryvky, aj vankúše, osušky, uteráčiky. V podstate to spanie, alebo teda tie prikryvky sú teraz v 4 kusoch, sú prichystané aj pre tú prednú časť postele. Tá funguje tak, že tu máte opäť rebrík a viete týmto spôsobom výjsť teraz hore na posteľ.
Sú tu aj také zaisťovacie siete, hlavne teda pre menšie deti, aby sa nestalo, že aby náhodou nespadli. Tu je takáto karabínka, ktorú viete kvázi tu zahaknúť. Toto sa dá nastaviť ešte dĺžkovo, skrátiť to, aby to držalo trošku vyššie, ale takto si to viete nastaviť, aby tu bola sieťka, aby deti v podstate nespadli. Tak toto potom vieme uložiť naspäť. A ešte čo sa týka toho rebríka, mali sme prípady, že deti išli cez toto. Toto nie je určené na výlez pre deti, je to len opierka kvázi hlavy, keď tu sedia pasažieri. No, takže aby na to deti nestúpali. Hneď aj ukážem prečo, keď ten rebrík dáme takto hore. Nie je to tu neviem ako pevné, hej, čiže naozaj nie je to určené na to stúpanie a mali sme prípady, že to proste deti odlomili odtiaľ, takže používať vyslovene iba rebrík na cestu hore. Túto časť si viete ešte takto vyklopiť, keď ste niekde zaparkovaní v kempe, tak aby ste mohli, ja neviem, prejsť aj tu do prednej časti, niečo si tu zobrať alebo pozrieť, takže viete si tu posteľ takto hore, aby vám ešte menej zavadzala. Potom si ju takto sklopíte dole a opäť tam máte rebrík na výlez hore. Ďalšie spanie máme tu v strede, v tejto stredovej časti. Je to tzv. Vlakové sedenie, je to určené skôr pre menšie deti, alebo teda všeobecne deti, lebo tá dĺžka je zhruba 1,80 m, šírka je zhruba 1,10 m, čiže už to nie je pre dospelých, ale je to určené skôr pre deti. Toto rozloženie funguje tak, že si odkrtkujeme túto spodnú nohu, respektíve len takto vysunieme a tu vpredu vieme ten stolík takto vypnúť z tej lišty a teraz ho vieme dať, to keď sa pozrieme, tak máme tu jednu lištu, druhú a do toho vlastne to takto zasunieme. Teraz si dáme tieto sedáky hore. Je lepšie samozrejme, keď vám niekto pomáha, ja tu teraz bojujem s tým sám, ale principiálne, aby ste vedeli, ako to funguje. Tak, teraz sme to dali do tej lišty. Niekedy to ide trošku ťažšie, to sedenie je tak naozaj veľmi natesno s tým stolíkom, tak to tam len treba opatrne, tam tá časť je trošičku širšia, tak to tam len treba opatrne z tej časti dať. A teraz je v podstate spanie pre tie deti. Tu do stredu ide ešte taký madrac, ktorý mám teraz odložený, ale budete ho mať dostupný, tu hore bude položený. Čiže tu sa dá madrac a deti vedia takto spať. Ak by boli náhodou už dlhšie, väčšie deti, tak tieto bočné madrace sa dajú odtiaľ dať preč a tým si jemne ešte predĺžiť to spanie. Ale takto funguje to rozloženie. Môžeme si to vyskúšať dať naspäť. Opäť tu dáme túto nohu. A teraz to zavesíme na tú lištu. Hej, už je to tam správne zavesené, čiže stolík je v podstate opäť v tej polohe, akej by mal byť. Máme tu množstvo odkladacích priestorov a tento konkrétny model má takýto spôsob otvárania. Tu je taká ako keby nejaká koženka, ktorá opticky zatvára alebo teda zakrýva tú časť otvárania, ale pod tým je takýto mechanizmus, čiže zatlačíte, vyskočí to von a teraz to viete potiahnuť hore. Tak fungujú v podstate všetky tieto skrinky, aj táto. Hej, tu je na otváranie, tu je ďalší priestor a tu sú reflexné vesty, autolekárnička. Opäť sa to zatvorí potom tak, že zatvoríte, zatlačíte a toto takto voľne necháte.
Takisto tu sú hore skrinky, a tu máme takú skriňu na vešanie, sú tu tieto vešiaky, ramienka na zavesenie vecí, je to veľmi taká rozmerná skriňa. Tu dole je tiež ešte skrinka, toto je kúrenie, teda trúma kúrenie, ale s tým nemusíte vyrobiť nič. V kuchyni sú v podstate tu dole skrinky, kde sú už naložené nejaké veci. Toto nie je úplne skrinka, ale je to taký prechod alebo náhľad do garáže. Ak by ste mali nejaké minerálky alebo niečo tu v garáži uložené, tak si ich viete v podstate aj takto zobrať dovnútra, do toho obývacieho priestoru, že nemusíte ani vonkajškom ísť do tej garáže, čiže viete to využiť aj na takýto spôsob. Ďalej tu sú odkladacie priestory hore nad spaním, tu sú opäť skrinky. No a to je asi všetko, čo sa týka odkladacích miest. Čo sa týka exteriéru karavanu, tak máme tu rôzne konektory, ten si ukážeme, ten je v podstate na elektrínu. Teraz máme karavan pripojený k elektríne, toto štandardne od nás dostanete. Nájdete všetky tieto redukcie a káble v garáži, to si ukážeme o chvíľku. Čo sa týka tejto predĺžovačky, tak hlavne v letných mesiacoch, keď býva vonku teplo, a kebyže máte väčší odber elektriny v karavane, napríklad keď pôjde klíma alebo ešte rôzne iné spotrebiče, tak odporúčam túto predĺžovačku na tom bubne odmotať úplne celú a takú odmotanú ju skovať potom pod karaván. Je to z toho dôvodu, že kebyže to necháte takto namotané, ako to mám aktuálne ja, tak sa môže stať, že ten kábel sa prehreje a tu sa vám vypne táto tepelná poiska, čiže ak by vám prestala ísť elektrina v karavane z ničoho nič, tak môžete ísť týmto postupom, že pozrite si tú predĺžovačku, pozrite, že či tá tepelná poiska nie je zatlačená, alebo ju skúste kvázi takto resetovať. Či máte toto vyťahnuté z klopka a teda rozmotané celé, ak by ste mali, tak treba ísť potom na stojan, kde ste pichnutí, tam bývajú ešte ističe na tom stojane, takže môže byť vyhodený istič tam alebo ešte ďalej, ale tak to už by zasiahlo aj, alebo teda ovplyvnilo aj iných kemperov vedľa vás. Keď tú predĺžovačku máte takto, tak si ju viete skovať takto kvázi pod karaván, aby kebyže aj prší alebo poprchá, aby vám do toho nenapršalo, čiže elektrická zásuvka je tu. Vyťahujete to potom takýmto jemným zakolísaním, niekedy to ide tak stúhať ľahšie, tak to treba s takým kývavým pohybom dostať von. Takže toto máme elektrínu. Toto je výduch kúrenia z trúmy, je to kvázi taký komín. Treba dávať bacha na to, že ak by ste si vnútri zohrievali v podstate teplú vodu alebo kúrili v karavane, že je nejaké chladnejšie obdobie alebo večer, tak toto môže byť horúce. Je to tu aj napísané, že hot, čiže môže to byť horúce, takže treba dávať bacha na to, aby sa to deti nejako nechytili, alebo aj vy, keď budete otvárať garáž, aby ste sa o to neopreli, lebo vás to môže popáliť. No a čo sa týka garáže, respektíve môžeme si pozrieť ešte ďalšiu časť. Tu máme nosič na bicykle, ten si ukážeme neskôr. Tu sú ďalšie vstupné dvere do garáže. Tu máme dvierka na vyprázdnenie toalety. Tuto máme na vodu uzáver, či takto si ho otvoríme a viete napustiť sem vodu s hadicou alebo s krhlou. A takto keď ste vonku, tak napúšťate v podstate vodu, pokiaľ nezačne pretekať, takže je to jednoducho, keď začne pretekať, tak vodu odstavíte, môžete si to aj zamknúť, máte to otvorené. Tu je nadstavová batéria, s tým nemusíte robiť absolútne nič, ani to nemusíte
kvázi nikdy otvárať. Tu je plyn, tu sú plynové fľaše. S tým tiež nemusíte kvázi nikdy nič robiť, lebo vždy tie fľaše nechávame pre klientov otvorené, bývajú tu obidve a navzájom sa teda doplňajú. Ak by sa jedna minula, tak sa prepne na druhú. Je tu taký systém duo control, takže viete používať dve fľaše naraz, respektíve po sebe. Ale toto opäť nikdy by ste nemuseli kvázi musieť otvoriť alebo používať. To si môžeme pozrieť ešte. Tu je v podstate víčko nádrže, ide tiež otvoriť len keď sú otvorené tie vstupné dvere. Tu ide diesel a tu je AdBlue. My sa to snažíme udržiavať to AdBlue stále v nejakej takej rozumnej hladine, aby vás to nezastihlo, ale ak by išiel niekto na nejakú dlhšiu trasu, dlhšiu cestu, tak sa môže stať, že vám proste to AdBlue tam vypíše na palubnom počítači. Vám vypíše informáciu, že máte dojazd, ja neviem, 1000 km alebo koľko, tak už podľa uváženia, ak máte ku nám na vrátenie viacej ako tá zostávajúca informácia, tak odporúčame tam natankovať niekde na pumpe aspoň 5 litrov AdBlue, aby ste mali istotu, že vás to niekde nenechá, alebo že ten motor nezostane v nejakom núdzovom režime alebo stave. Ak ten zostatok by bol menej, teda viacej ako tie kilometre ku nám, tak nemusíte doplňať AdBlue a my to doplníme opäť pre ďalšieho klienta. Môžeme si ukázať garáž a tento konkrétny karaván, tieto dve naše alkovne aktuálne majú XXL dvere na garáž, čiže sú naozaj obrovské. Takto si to vieme odomknúť. Tak to otvoríme, keď je odomknuté a potiahneme. Tu je taký magnet, ktorý vám tie dvere prichytí a zabráni vám tomu, aby vám to vietor zatvoril. V garáži máme štandardne stoličky podľa počtu osôb. Je tam stolík dole, vidíme. Tam je exteriérový koberec, ktorý viete použiť pod markízu. Máme tam exteriérový sušiak, čo je super vec, viete si tam vonku sušiť osušky, plávky, čokoľvek treba. Ďalej tu schodík, ktorý tu dávame pre istotu, aby ste dočiahli niekde vyššie, hlavne v exteriéri, keď by sa markíza nechcela úplne, ja neviem, dovrieť, že ju treba len jemne rukou dotlačiť, tak ten schodík je tu aj kvôli tomu. Máte tu metličku s lopatkou, máte tu krhlu na napustenie vody, teda hadicu na napustenie vody, krhlu máte tu. Hadica je štandardne, ak máte miesto vybavené vodou, tak si viete v podstate rovno na kempovacom mieste naplniť vodu. Ak by ste nemali vodu na kempovacom mieste, kde budete stáť, to sa opýtajte pri recepcii, alebo teda na recepcii pri vstupe do kempu. Ak by tam tá voda nebola, tak býva voda potom pri vstupe do kempu na recepcii, tak si natankujte vodu čistú rovno tam na recepcii, aby ste sa nemuseli potom vrácať, keď už budete na tom mieste s autokaravanom, aby ste nemuseli ísť opäť späť. Respektíve kebyže si to nenatankujete a nechce sa vám už ísť späť, tak viete núdzovo použiť aj krhlu na naplnenie vody. Tu sú také vyrovnávacie kliny. Tak to vyzerajú, viete ich použiť na vyrovnanie karavánu, ak je kempovacie miesto, že nie je na rovine, ale je jemne naklonené, či už do hociktorej strany, tak tam sú dva tie vyrovnávacie klíny a viete ich použiť či už na ľavú stranu, ja neviem, na zadné kolesa, na predné, alebo opäť na pravú stranu, čiže tým si viete spraviť ten náklon. Akurát bacha, keď na ne pôjdete, majte niekoho vonku, aby sa vám nestalo, že cez ten klín preskočíte cez to najvyššie poschodie kvázi. On vyzerá takto. A sú tu takéto poschodia, na ktoré viete vychádzať s tým kolesom.
tak aby sa vám nestalo, že cez to preletíte, aby to tam proste nebuchlo niekde do podvozku, takže je dobré mať niekoho vonku, aby vám kričal, pokiaľ môžete ísť, alebo pokiaľ máte ešte rovinu. A ďalej tu máte tento štvorec. To sa vyžaduje v niektorých krajinách, ako Taliansko, Francúzsko, myslím, že aj Španielsku. To treba mať na nosiči, na bicykloch. Keď máte nosič sklopený vzadu, tak tu sú na to ešte také gumy a popruhy, tak si to viete uchytiť na tie bicykle ešte takto dozadu. Tu je povinná výbava ešte, ako trojuholník, nejaký set žiaroviek základný. Je tu predĺžovačka, ten bubon s elektrickým káblom, ako sme si ukázali vonku pri vstupe. Sú tu dva takéto konektory, tento ide do karavánu z tejto predĺžovačky. Ten si pichnete klasicky sem, toto ide do karavánu a tento jeden konektor modrý, to býva hlavne v zahraničí na tých stojančekoch na kempovacích miestach, tak býva práve takýto konektor, ktorý pichnete tam a tu máte už takúto klasickú našu zásuvku, čiže do toho pichnete tú predĺžovačku. Predĺžovačka vám tú elektrínu natiahne kam potrebujete, teda ku karavánu a toto ide opäť teda do karavánu, takže takto to funguje. Tu je opravná sada na pneumatiky, ak by ste náhodou dostali defekt. A tu sú takéto zadné spery. A tieto zadné spery fungujú k tomu, alebo teda slúžia k tomu. Takto si ich viete vyskrutkovať koľko treba a funguje to tak, že tu vzadu sú také dva nosníky, tu je jeden a tu je druhý. A keď už zaparkujete s karavánom a ste na svojom mieste, tak si to takto vyskrutkujete, koľko potrebujete, až v podstate sa to oprie o ten nosník a s touto tyčkou si to potom vlastne dotiahnete už tak na silu, došponujete to. Ten karaván sa nesnažíte na tom samozrejme zdvíhať, len to tak proste s rozumom došponujete, aby ste zabránili hýbaniu karavánu. Je to v podstate na to, aby keď v noci ide niekto na vecko, tak aby nehýbal celým karavánom, ale týmto to jemne zafixujete, tú stabilitu toho karavánu. Môže sa vám stať, ak je nespevnená plocha na tom kempovacom mieste, že je tam iba tráva alebo hlina alebo proste niečo mäkké, tak sa vám môže stať, že po jednom dni alebo proste po pár hodinách to bude už vytlačené v tom a stane sa vám to, že už opäť sa bude ten karaván hýbať, takže jemne to opäť len doskrutkovať, dotiahnuť do toho našponovania, do toho takého zopretia o to, hej, čiže takto to funguje s týmito sperami. Vyprázdnenie šedej vody sa robí v tejto časti, je to v podstate ľavá časť, zadná časť a tu to madlo alebo to ťahlo na vypustenie šedej vody nájdete v tejto časti, tu zo spodu. Týmto ťahom ho otvoríte a tu asi meter od kraja je tá vypúšťacia časť, z ktorej bude tiecť tá šedá voda po naplnení. To sa vypúšťa na miestach na to určené, hlavne v kempe bývajú rôzne výlevky, také mreže pri východe z kempu. Treba sa opýtať potom na recepcii, že kde je miesto na vypustenie tej šedej vody, čiže tam vám povedia. Keď kempujete a stojíte na svojom mieste, tak to odporúčam mať zatvorené, aby vám to netieklo von, lebo potom budete mať mokro okolo karavánu a stúpali by ste do toho, budete tam mať blato a podobne. Priestor na vypustenie kaziety máme tu v tejto časti. Odomkneme si ho a takto zatlačíme. Tu je v podstate WC kazeta, ktorú treba
vyliať na miesto toho určené. Tu máme takú klapku, alebo teda takú poisku zo spodu. Tu treba zatlačiť a vtedy vám ide kazeta vytiahnuť. A tu je vypúšťacie hrdlo. Keď prídete opäť v kempe na to miesto k tej výlevke, tak to otvoríte, tak to odkrtkujete a toto v podstate vypustíte von. Tu je ešte taký odzdušňovací ventil, aby vám to nežbonkalo, tak ho môžete zatlačiť a obsah kazety vylejete. Keď to vylejete, vždycky býva pri tom taká nejaká krátka hadica alebo proste voda, viete si tam napustiť a napustíte tam 2-3 litre vody. Zaskrutkujte, dobre pretrepte a opäť otvorte, vylejte, tak to zopakujte aspoň dvakrát, aby aspoň dvakrát si tam tú čistú vodu naliali. Je to aj pre vás, aby vám to vnútri potom nejako nesmrdelo a bolo to čo najlepšie vyprázdnené, vyčistené. Keď to dávate potom späť, respektíve môžem vám ešte ukázať, tak to je tu takéto madlo a takto si to viete potiahnuť ako príručný kufrík, ak je to v kempe niekde ďalej. A potom v podstate tú kazetu dávate naspäť opäť tak ako bola a treba dávať pozor, aby tá poiska takto zaklapla, aby to bolo takto, aby to nezostalo nejako takto alebo takto, lebo teraz by sa stalo to, že ten vnútorný otvor by dobre netesnil na tú kazetu a keď by ste to aj otvorili, tak by to mohlo proste vytíkať všade inde. Čiže vždycky, aby takto tá klapka, tá poiska takto zaklapla. Nosič na bicykle je pre 4 bicykle. To ťahom si ho vyklopíme von. Tu dole sú takéto pracky, tie si viete takto uvoľniť. Tam zacvakneme naspäť a takto zatlačíte a takto si viete tú pracku uvoľniť a teraz ju dáte v podstate okolo tohto. Čiže týmto spôsobom takto to tu nacvakáte. A to isté sa spraví s tou druhou stranou. Teraz ho tu máte zaistený. Čiže viete si sem dať až 4 bicykle. Je dobré začať s najťažším, čo možno najbližšie, hej. Čiže ja neviem, dospelácké do tých prvých dvoch a detské povedzme do tých posledných dvoch. Prípadne aj tá garáž je obrovská, čiže keď si to tam usporiadate a urovnáte, tak si tie bicykle, alebo teda niektorý bicykel, možno nejaký najväčší alebo najdrahší, si viete dať donútra do garáže. Nosič má nosnosť 60 kg, čiže viete tam dať buď 4 bicykle po 15 alebo 2 e-bajky povedzme o hmotnosti 30 kg. Kľúčiky nájdeme vnútri. Vždycky nájdete v tomto priestore. Tu budú na takej kľúčenke. Tu je ešte takýto poprúh, ktorý slúži na to pre istotu zviazať tie bicykle ešte spolu dohromady. Tie kľúče sú tu 3 druhy. A to z toho dôvodu, že nosič sa kupuje v základnom vybavení ako dvojnosič. Ďalší nosič je, teda ďalší nosič na bicykle extender, to je tento, v podstate na začiatku sú takto dva. Tento je ako tretia časť a tento je ako štvrtá časť, čiže v podstate ten základný nosič na tie dva bicykle sú jeden kľúčik. Na tretiu lyžinu je druhý kľúčik a na štvrtú lyžinu je tretí kľúčik. Teraz ešte nie sú označené farebne, ale už keď vy budete ten nájom absolvovať, tak bude tu nastriekaná farba v nejakej farbe, proste neviem, žltá, zelená alebo biela. A takisto budú nastriekané aj kľúčiky, čiže budete vedieť, ktorý kľúčik kde pasuje. Takže funguje to tak, že
klasický Thule systém, možno poznáte. Keď nie, tak takto si otvoríte toto uchytenie. Takto si to dáte na stredovú časť alebo na časť rámu. Môže to byť aj na tú zvislú časť alebo na tú hornú, hej, čiže kde vám to bude pasovať. Opa. Kde vám to bude pasovať a v podstate opäť aj ktorý nosič, teda ktorý držia kde, tento by mal ísť na toto druhé, tento najkratší na toto prvé, tento najdlhší až na tento tretí a tento štvrtý držiak, ktorý má tento zobák aj tu, tak ten sa použije na prichytenie tretieho a štvrtého bicykla spolu, hej, čiže na tento nechytáte tu, ale tento odskrutkujete, chytíte na tretí a štvrtý. Keď si to tam teda prichytíte, tak si to potom viete zamknúť. Teraz si ten kľúčik musím ešte nájsť, lebo ho nemám označený, takže takto, hej, takto si ho zamknem. A keď si ho zamknem, tak vtedy už nejde vlastne otvoriť ani zatvoriť tá čelusť. Keď si to odomknete, tak to ide zamknúť, tak ide to sťahovať aj otvárať, čiže takto to funguje tento nosič. Ukážeme si vysunutie a zasunutie markízy, respektíve jej obsluhovanie. Tu vnútri nájdeme túto tyčku, ktorou markízu ovládame. Tak to tu zasunieme. No a začneme markízu rolovať smerom von. Keď ju máte vysunutú zhruba v tejto dĺžke, nedával by som to určite ďalej, aby tu nevznikal veľký tlak na tie ramená. Čiže keď to máte vysunuté zhruba v tejto dĺžke, asi meter od karavanu, tak si už môžeme začať vyťahovať nohy, ktoré markízu držia. A to je dobrý práve ten schodík. Ja som si ho tu už nachystal a vyťahol, čiže rameno si vyťahneme takto, že ho vysunieme von. Tu máme túto matku, ktorú povolíme a potiahneme si nohu smerom dole. Takto si to môžeme dať trošku dopredu, keď budeme markízu vysúvať, aby sa to cez tú nohu preklapalo. Rovnako to spravíme aj na druhej strane. Nohu si vysunieme takto von. Povolíme opäť túto nožičku. Dáme dole, zatiahneme a môžeme ísť pokračovať vo vysúvaní markízy. Môžeme opäť tým nohám trošku pomôcť. Tak to ich posunieme dopredu. No a pokračujeme vo vysúvaní. Markízu kvázi môžeme vysunúť úplne, až kým sa tie nohy úplne nenarovnajú. Ja to už teraz robiť nebudem, lebo máme trošku vietor, trošku nám tu pofúkuje, tak nebudem to už robiť úplne až do konca, ale tie nohy sa vedia kvázi až narovnať. Teraz tu naozaj trošku pofúkuje a už môžete vidieť, ako jemne hýbe s tou markízou. Čiže to je najdôležitejšia časť, nepoužívať pri žiadnom vetre,
lebo vidíte, čo robí s tou markízou. Ak prišiel nejaký úplne že silný vietor, dokáže tú markízu takto zdvihnúť, povykrúcať tie ramená, dokonca už boli prípady, našťastie nie u nás, ale videli sme to už u iných, že tú markízu takto preklopilo až hore na strechu, tým, že to buchne s tým ramenom hore niekde na strechu, čiže poškodí aj strechu a hocičo, čiže určite nepoužívať pri silnom vetre, takisto ani pri daždi, lebo dažď, ak by ste si to nevyspádovali, tak môže sa to naplniť celé vodou a vznikne tu obrovská hmotnosť, obrovská váha, ktorá by opäť ťahala to rameno celé. Čiže nepoužívať pri vetre, nepoužívať pri daždi a určite nenechávať tú markízu bez dozoru, ak by ste išli niekde mimo kemp, tak radšej ju takto skovať. Je to všudy, nech je to 5 minút roboty, možno ani toľko nie, a ušetríme si navzájom trápenie. Tu markízu opäť rolujeme zhruba do tej vzdialenosti 1 metra, povedzme takto nejako. Teraz môžeme tie nožičky skovať dovnútra. Čiže odistíme túto matku, zatiahneme nohu hore a zaistíme, zatiahneme. Takto túto časť si dáme smerom k tej prednej lište, takto. A teraz tú nohu tu takto zacvakneme. Presunieme sa na druhú. Opäť povolíme nohu, vytiahneme hore. Dobre. Toto opäť takto a zatlačíme ju tam. No a teraz markízu dovrieme do konca. Tá markíza na konci tak zacvakne do takého lôžka. V podstate nemala by túto nijak vyčnievať, to isté vpredu. Čiže aj tu je pekne skovaná, vidíme. No a takto je markíza zatiahnutá späť. Toto ťahlo, túto tyčku si vieme odložiť opäť sem. No a markíza je skovaná. Môžeme si ešte v skratke ukázať kabínu vodiča. Čiže klasicky ešte treba strčiť kľúč do zapaľovania. Máme tu taký digitálny displej, jeden, druhý. Naštartujeme. No, čo sa týka ovládania, tak ručná brzda je tu dole tlačítková, čiže takto ju zatiahneme, zatlačením ju dáme dole. Tu je auto hold, poznáte z automatov. Svetelný senzor tu je, čiže svetla sa rozsvietia automaticky. Tu je taká tyčinka na ovládanie sklonu svetiel. Tu je hmlovka predné, zadné hmlovky. Tu je ovládanie s peťakou. Čiže prepnete si na ľavý a ovládate. To isté potom na pravý ovládate. Jazd palubovky. Tempomat je tu nie adaptívny, čiže iba klasický, takže vás nepribrzdí za autom, na to pozor. Je tu aj udržiavanie v pruhoch, samozrejme nie je to všemocné s tou váhou karavanu, ale trošku to pomáha. Ďalej je tu rádič automatickej prevodovky, čiže pri R-ku máme spiatočku a ukáže nám v podstate cúvaciu kameru. Tu máme neutrál a D-čko klasicky dopredu. No, tu nám ukazuje, že treba uvoľniť ručnú brzdu, ale teraz sa hýbať
nejdeme, čiže môžeme dať do pečka prevodovku. Čo sa týka Apple CarPlay, to býva taká najčastejšia otázka. V tomto rádiu som ešte nebol pripojený, čiže môžeme si to vyskúšať. Tak tu dám kameru sem a teda môžeme si to vyskúšať. Tu dáme pridať Vyhledejte a zvolte v zařízení své vozidlo. telefón, dáme si nastavenia, toto je konkrétne iPhone. Tu už vidím Ford Transit, čiže ja si kliknem na ten Ford Transit. Ověřte, zda se kód PIN zobrazený systémem Sync shoduje s kódem PIN zobrazeným zařízením. Áno, tu dáme áno. Tu synchronizovať kontakty a obľúbené dáme áno. Z bezpečnostních důvodů věnujte pozornost měnícím se podmínkám na silnici a při jízdě vozidlem používejte funkce hlasového ovládání systému Sync. Tu sa nás v telefóne opýta, či pripojiť k Apple CarPlay, čiže dáme pripojiť. A teda mali by ste vidieť potom už telefón rovno spárovaný. Aj tu, či si chcete povoliť Apple CarPlay, dáte aktivovať, povoliť bezdrátovú projekciu aplikácií, dajte aktivovať. No a teraz by to malo začať spolu fungovať. To je zatvoriť. Ešte raz takto. Apple CarPlay. A vidíte, takže už to nakoniec ide, aj nebolo treba tam dávať pripojiť, čiže takto funguje to pripojenie Apple CarPlay. Robil som to už aj na druhom, tam mi to išlo takisto bez problémov, je to bezdrátové, čiže netreba už mať ani pripojený telefón a teraz viete ísť normálne do Google Map. Máte tu zrkadlenie Google Map alebo potom Waze a už v podstate aplikácie, ktoré sú povolené pre Apple CarPlay. Na podobnom princípe by malo fungovať aj Android Auto.